Takže čaute, vítam z nového videa a dneska si na tomto survival serveri zahráme survival z dyšky. Tak, môžeme sa vrhnúť na video. No dobre, takže ideme asi kopať živy. Aký máš na to názor? Myslíš? No. Ideme kopať živý, aký máš na to názor? Kde si? Tu si. No aj motiku. Máš toto? Máš toto? Ty jeden hnusný beťar. Yes. Nechceš pomôcť? Chcem, počkaj, môžem niečo skúsiť, počúvaj, to je taký, že taký trik, počkaj, ale musíš stať na mieste a shiftuj a stále buď stoj na mieste. Debil. Do prdele. Ty, okej, kašlem na teba. Poďme. Reálne, čo ti je? Víš, aký som hodný? Ešte tu máš krompač. Danke. Čo robíš? Boha. Ty tam choď. Musíme si urobiť nejaký pekný domček i nejakú peknú bajonu. Takže asi ideme na výpravu. Vykrafím zatiaľ loďku. A. Ideme na to. Čo je? Á, chrám. Alebo čo to je? No, máš torčku? Ja uvidím. To sú celkom dobré veci, ale nie dobré. Takže ideme ďalej. Toto si tu ukradnem s radosťou. A tu by sme sa mohli zabiť let. Dobre, tu by sme mohli aj bývať. Jo, kamo, ja si idem restartnúťkom. Ok, tak Lebo... za chvíľu sa vidíme. Tam nie. Takže tu by to asi nejak aj bolo dobré. Tak tu nebudeme bývať, proste tu nebudeme bývať. Dobre. Páči sa ti to tu? Yes. Takto, pozeraj. Počkaj. Takto choď stále dole. Dement. Proste choď stále tak dole. Čo robíš? Inak dík za drevo. Kde sa mi ešte hodíš? Daj mi. To bolo moje všetko. To je tvoj problém. Bež ťažiť. Bež ťažiť. Čo? Nesmie z teba zle. No. A malinko ma šikanuje? Nie. Žedišky? Vidíte? On tu položil torčky, Dix. Nie, daj mi tie torčky, ty beťar. Som prišiel. Neviem, ku tebe. Prdele, Enderman. Do prdele. Okej. Počkaj, zabijeme toho Endermana. Nie! Čo robíš? Ty... To som nevypočítal. To asi nie. Daj mi ham. Nevráť sa. Idem Daj mi urobiť... ham. Ideme nájsť ovce, aby sme si urobili posteľ. Ja som kamoš ty. Ovce. A nezabíjaj ich. Lepite. Dobrý den, slepice. Už môžeme ich aj, neviem čo, môžeme ich aj odzadu, aj odpredu, od hocikiaľ. Čo
Čo? Akože zbiť ju od hocikiaľ. Jaj. Pozeraj, teraz ju dám odpredu. Počkaj, odpredu. Aha. Drevo nejak. Daj Poď mi sem, nejaké poď sem. drevo na vypekanie. Poď si dať respawn. To mám. Ty máš ľavú, ja mám pravú. Budeme mať spoločné čestky, alebo každý bude mať vlastnú. Spoločné. Idem zasadiť melóniky. Jej, mám achievement. Ok, niečo tu mám už zasadené a teď idem na bambusy. Idem urobiť asi ohradu pre ovečky. Idem ovečky hľadať. Takže to je prvá ovečka. Daj mi hlíny, veľa. Potrebujem. Tu máš. Tu Tam. máš zovečky. Ovečky, poďte. Kamarátky moje. Takže ovečky, dneska vás ideme, ako to povedať, idem vás zdvojnásobiť, tak to poviem. Takže mene otca i syna. Jej, maličky. Dobre. Takže ľudia, chvíľu som bol AFK, môj kamarát už musel ísť mi napísal, tak teda... Tak toto video by som už ukončil, urobili sme to docela v pohode a veľký dom, ešte ho samozrejme musíme urobiť. Urobili sme nejaké farmy na seedy, na ovce a tamto. A hlavne sme si našli nejaké miesto, kde vlastne môžeme žiť a celkom v pohode to tu je. Takže týmto by som toto video ukončil, tak majte sa fantasticky.